Čo, Marianko, teplo, devčatko? Uh, bál som sa, že mi, je, že mi je veľmi teplo a ono to naozaj sa stalo pravdou. Nemám horúčku, bože, a Akurát je mi trošku teplo. Inak máme premerané teploty všetci niekoľkokrát denne. Áno. Tak sme celkom dobre strážení. Máte sa ako? Zvládate to ešte? No takto, dnes sme si všimli, že Marian má trošku malé uši. A je mu tak nejak Ach. ako, že tie rúška tak deformujú to jeho muzikantské povestné ucho. Mu mm. tak trošku roluje ako palacinka. A teda ja by som chcel položiť otázku, či a? to nejako nevplýva na tvoj hudobný talent. Deformácia toho ucha, či nejako neovplyvnila tvoju genialitu. Konečne mám rúšku na ústach, tým pádom môžem... Samozrejme dávať pozor na to, čo hovorím a ja sa viac počúvam, lebo tie uši, ak sú sklopené, tak Aha. zároveň, vieš, mm -hmm. tak sa viac počúvam a začal som aj uvažovať nad tým, že začnem sa naozaj seriózne ale veľmi seriózne zaoberať tým, že aby som si nechal zväčšiť uši. Mm -hmm. No keď dáme hej, dole rúška, to... možno to nám aj zostane všetkým. Neurčite. to bude taký zaujímavý pól. A... Takže odpoveď dúfam, že stačila. Ale ja máme myslím, sa že to dobre. Ja myslím, vyčerpávajúce pre nás, aj pre divákov, no. dokonca aj pre teba zjavne. <laughs> <laughs> jako... <Spokojne. laughs> Veď ty sa ráno holil, lebo strašne si červený ostal. Vieš čo, no práve, že uh, hej. On sa stýdí.